Na futbalové derby Žilina-Trnava prišli takmer 2000 trnavských fanúšikov. Pre povesť agresívnych výtržníkov ich cestu kontrolovali policajti. Počas presunu na štadión a potom aj späť na železničnú stanicu polícia uzavrela priľahlé ulice. Trnavskí fanúšikovia neskrývali energiu, s ktorou prišli do Žiliny. To, že sú stredobodom pozornosti, si očividne vychutnávali. Polícia sa na prípadné brutálne správanie fanúšikov pripravila, nasadila všetky svoje zložky. Trnavčania pri vstupe na štadión prechádzali kontrolou. Nejedná sa už o futbal, ale skôr futbalový vandalizmus ako taký. To znamená, mali sme skutočne čo robiť, aby sme ich udržali a myslím, že sa nám to podarilo. Sektor hostí na Žilinskom štadióne Trnavčania obsadili do posledného miesta. Po prehranom zápase ich energia čiastočne vyprchala. Ani túto futbalovú návštevu však nenechali bez podpisu. Fanúšikovia boli veľmi brutálni, snažili sa rôznym spôsobom vyvolávať výtržníctva, poškodzovať majetok. Policajti predviedli 6 trnavských fanúšikov, niektorých museli ošetriť zdravotníci. Situácia v žilinských uliciach sa upokojila o 8:30 večer, keď trnavskí fanúšikovia opustili mesto. Gabriela Tiuchová a Miriam Števková, TA3.